Hokejistky Popradu získali prednedávnom titul majsteriek Slovenska. Vo finálovej sérii zdolali Spišiačky. Dievčatá reprezentovali hokej i mesto. Váš tímový duch a obetavý prístup slávil úspech a spravili ste aj radosť občanom mesta. Tieto slová adresoval viceprimátor Adrián Kronka na prijatí v priestoroch Mestského úradu hokejistkám HK Poprad, čerstvým majsterkám republiky. Dievčatá si naplnili sen, ich zlaté medaily symbolizujú liter potu na tréningoch a odhodlanie na zápasoch. Chcem v mene mesta Poprad im poďakovať za tento veľký úspech a je našou úlohou do budúcna vytvárať podmienky pre nich tak, aby opäť o rok sme boli majstrami Slovenska. Aj viceprimátor jednu medailu dostal. Samozrejme, že táto zlatá medaila bude mať svoje veľké čestné miesto, pretože to považujeme za veľký športový úspech. Celý tím ukázal vo finálovej sérii aj psychickú odolnosť a vieru vo víťazstvo, veď obracali stav z 0-2 na víťazných 3-2. No ale tie dievčatá napriek tomu sa zomkli nejak tak v závere. Aj po prehratom zápase splnilo sa. Treba im poďakovať tým, že sa tam. My len sme im ako snažili sa stále prisúkovať a veriť, aby si verili svoje síly. V týchto kolektívnych športoch rozhoduje hlavne ten kolektív, aby sme boli všetky spolu a sme držali spolu až do konca. Snažili sme sa proste vyhrať a urobiť preto všetko, aby sme mali tie zlaté medaile. Aj v športe je to ako v živote. Všetci noví sa učia od starších, skúsenejších a titul šampióniek môže byť peknou bodkou za kariérou. Ukončiť kariéru takto je to najkrajšie, čo môžem za tých 10 rokov, čo som tomu venovala, urobiť. Určite pri hokeji ostanem. Či už ako hračka neviem, ale určite sa budem venovať tomu ďalej. A pre niekoho titul môže byť výnimočným úvodom do kariéry. Sympatická Francúzska stála pri zisku zlatých medailí v bránke. Som rada, že som to zažila, že som bola pri tom. Pred sezónou som na titul intenzívne myslela, musel jednoducho prísť. Ostanem tu v Poprade, veď si chcem s týmto tímom zahrať aj Európsku ligu. V histórii ženského hokeja to bol pre Popradčanky tretí titul. Pochopiteľne všetci zainteresovaní boli nadmieru spokojní. V prvom momente to bol obrovský výtrisk emócií, kde som vyskočil zo stoličky a tešil som sa spolu s dievčatami z tohto veľkého úspechu. Je to veľké zadosťučinenie pre celé vedenie hokejového klubu za celoročnú ťažkú prácu. A myslím si, že o tomto úspechu je potrebné čo najviac rozprávať. Pre budúcnosť však zisk titulu všetkých aj zavezuje. Stále je na čom pracovať a posúvať ženský hokej v Poprade neustále ďalej.